Hello. Hello, Dobrý deň. Ja som sa snažil dneska tento replay skomentiť asi skôr, ale nejak som sa k tomu nevedel dostať celý deň. Priveľa práce, priveľa činnosti a všetky ostatné blbosti okolo. No, dáme si jednu takúto srandindu. Došlo mi od vás šialene veľa replayov. A vzhľadom na to, že niektoré replay sú akože úplne, že uber brutál, tak samozrejme hneď vyberám ten úplne, že fantastickejší, nejaký tam došiel, takzvané najsám fasa v skratke. Je to AKA Neptun. Oskarek hral Neptuna so Smoučikom, čože som čakal teda podľa výsledku, že tam je radar napichnutý, ale tam Smoučik. Divízia Musashi Buffalo, tak uvidíme, jak to pôjde. Ja ešte možno kúknem, túto točku zrýchlime, pretože predsa len. Takže Hyperu sa točí tam, kde sa nemá točiť. My kým dojdeme niekam, to bude 3 dní. Ale sa mi nejak celkom páči, že Oscar teda hrá aj takúto loďku. Väčšinou zvyknutý Oscar akože na vyloženie stanu na line je. A stanovačka pol hry. No, tak. Toto bude hodne akčné tým pádom. Tak pome, na to sa teším, jak hovado. Škoda, že to musím komentovať, niekedy by som si rád akože niektoré replaye, keďže viem vďaka screenshotom ako dopadli, keďže som si ešte k tomuto screenshoty musel dodatočne pýtať. Keďže Oskarek to urobil akože úplne na hulváta, poslal mi len replaye a napísal mi, o čo ide a hotovo, hovorím, super. Skús aj screeny dodať. Takže toto je jedna z tých hier, kedy človek by si fakt akože vyložil nohy, šupol kolu po kance a len sa pozeral s otvorenou hubou, že sa to vlastne udialo. Tak uvidíme. Idem sem Roma Broadside, Iva mi čelne na nás, je to Arms Race. Heinrich je vzadu. Niečo tam máme v Smoučíku. No. My to hráme so Smoukom tiež, takže akože no chance. Že by sme došli radarovať niečo, čo je v Smouku. OK. Letí nám sem Lexington. Full stopka a ešte nás bolo vidno. Lexington nás nedropuje a aj napriek tomu, že nás bolo vidno, keď sme zastavili do smoku na tie lietadla, tak nám neletí nič ani z Romy, ani z Musashi, čo je úplná halus. Ja osobne teda, prebliknutý Neptun. Už by som to tam dával. Tam už by rovno letela aj tam vzduchom chladená. Mhm. No, to je podľa, to je... To neviem, či toto sa dá prehodiť, táto skola asi ne, ne? No, ja to neviem. Ne, táto skola sa prehodiť nedá. Tam sme niekde trafili Romu. OK. OK. Náš spotter, a.k.a. dedečko, odtiaľ zmizlo. Lietadlovka takisto lieta na druhú stranu, jedné máme o 3 dedla, takže... Som zvedavý, kto to bude spotovať a svietiť konkrétne. Keď máme všetkých vzadu, Benson nám ide stredom mapy. Naše tretie DDčko širacuje AFK stále na spawne, takže tam je to úplne, že... Tam je to komplet vybavené. Je to celkom vtipné, že... Samozrejme, za nami Musashi, Kersar, Shipper, ktorý utekol z druhej strany a nemá to tu kto proste svietiť. Ja si možno toto trošku stíšim, lebo... Pokos, tie Oscarové vystrely sú nejaké nahlas, nejsú? Trochu to stíšime, nech zase aj počuť mňa aj ten komentár. Myslím, že palbu z diel lode už ste niekedy v živote počuli. No. Chris z Ken? To teraz nevieš, či to je Chris alebo Ken. Gadža hmada, dobre. Gadža tam bude vytáčať sa, to bolo vidno. Možno nás mierí niekto. Torpeda nám idú ešte aj z pravej strany. Takže niečo je pred Buffalom, smerom do toho posilo, čo to je HPčka navyše. Niečo by tam malo byť, keďže idú odtiaľ torpeda. A mohlo to byť teoreticky Iwami, no Iwami má dlhé torpeda, takže teoretika. Aj keď Mehen bol spotnutý na druhej strane, takže nám tu stále chyba, na tej minimape nám chyba tretie DDčko, je nemácké. A ten je to vlastne, to je mŕtve, to je to mŕtve, pardon, to som sa ešte rašimol. No ale Gadžah nám zablokal Račiola, dobre. My toto Heinricha,
cez čumák. Na nás síce ľudia mieria, ale nemá kto. Siegfried možno. Siegfried nie, Siegfried sa vytáča smerom preč. OK. Už aj lietadlovka sa nás všimla. Jako? Že už bolo na čase. Nechcem byť blbý, ale kámo, Neptun plávajúce stredom mapy, aby ho všetci úplne ignorovali, to je teda niečo. Dobre, svietime na lietadla, je tam Roma, HPčka máme zobrané. Roma ide stále dopredu. Gadžah je niekde poza tú skalu. My sme si tu šupli smoke. Heinrich cez čumak 7. Ono to bolí, ale chvala Bohu, všetci sú na kraji. Neviem, kde je tá Roma, prečo stále akože nás nevidela. Siegfried sa kompletne otočil. Gadžah nás dokáže vytorpiť, no tam je tá Roma. Hovorím, tam je tá Roma, to je ona, tak. Takže Roma utekla z tých torped komplet. Roma torpeda nedostane, od niekoho dostala akože pekný pozdrav. Roma sa vyuhľováva smerom von. Z tejto vzdialenosti by to nemalo byť veľmi platné, predsa len ten Neptun má tie APčka akože celkom slušné na to, aby ju tam nakrajal na tie nadstavby, no. To nie sú úplne špatné salvy, 3800, 2500, to je celkom fajn. Už máme 27 lietadiel pre istotu. Lexington stále lieta túto stranu, nechápem prečo, osobne. Aj keď zase ono je vidno, že na druhej strane všetko naše v týme už pomrlo. Svietime na Gadžah. Všimli sme si konečne, že sme spotnutí. Ďaká DDčku. DDčko dalo dobre torpeda. My sme dali DDčku brutálny hit, toto je nechutnosť úplná. Dobre. Tomuto sa vyhneme, ešte to dedlo treba doklepnúť. Tak poď. Tam. Dobrá, fajn. Tak prvý kill je doma. DDčko dead, torpeda sme sa úspešne vyhli. Celkom sa mi páči ten zakempený tým za Oscarom. Chlapci čakajú na zjavenie Aniel pána. Aj Kersar, aj Fusaš, kokos je hyper. To, že Buffalo sa vrátilo dozadu, to by som pochopil. Kokos, no Buffalo vpredu tiež samé na otvorenom mori nechceš. Z druhej strany idú aj domáci, no. Jakože mi bez hamby na Romu Broadside. Ty kokos, tak to je... Oscare, ty vole. Mal si Boha pri sebe, keď si toto urobil. No dobre. Ešte, že tak. No. Jako stálo ťa to pekných pár tisíc táto otočka, a to bola len otočka. To ako keby tá Roma mala fakt akože lepšie, ale rýchlejšie namierené, tak ako už nejsi. Takže buďme radi za to. Dobre, Musaš ide dopredu. Fajn. Heinrich uteká preč. Lexington nám tam stojí a kempí. Predpokladám, že tie výstrely, ktoré tam letia, sú práve z Musaši. Na Lexingtona. No, enemáci už nám merujú ten hlavný centrálny cap. Plus sú tam vylepšenia. Hyper ide normálne dopredu. Neskutočné. Tu je Siegfried. Nechceš úplne za Siegfriedom sa mlátiť. Siegfried je ako keby po tebe strelal kamo veľmi presný Bismarck. To není úplne to, čo akože chceš dostať do Broadsideu ani Bohovi. Akože on keď sa trafí, tak ten Neptun pôjde rovno akože do prístavu. No samozrejme to sa nestalo, inak mi to bol replay, ale je to takoj, no. Tak teraz toto je dobrý smolčík v dobrej polohe a dobrej lokalite, to by som sa nehádal. Skôr by som asi, no neviem, čo by som riešil prvé, tam to povedzme, že Ivami, ale ja osobne by som možno šupoval Siegfrieda, keďže mi tam ide do torped. A radšej by som smerom na Ivami púšťal torpeda z druhej strany, ale tak to je môj osobný taký odhad v tej situácii, aká bola. Samozrejme, ono je to iné, keď to hráš a iné, keď to len komentuješ, samozrejme. Ale zjavne urobil dobre, pretože viem, ako dopadlo. Buffalo dead. Buffalo ešte upalo Ivami. Siegfried chytil jedno torpedo, dobre. Dobre. My sa nechceme veľmi natočiť. No. Teraz sa rozsvietil. Stále nám fladuje, chalán. Dobre. No teraz to treba využiť, posiliť auru, idú lietadla. Dobre, ďalšie lietadlka pôjdu do prdele. Lexington nám ešte prihral aj stíhače na zlatý chalán. Krásny, 4-6, toto už sú dobré hity. Fú,
Toto je iná krajačka, akože expert na protilietadlovú je doma, 6900 salva, au au au. Siegfried, kámo, to si sa otočil jak pán, 8000 krása. No, ešte dve také, 5800, hezky. No jo. Siegfried síce healuje, ale toto nedohealuje. Kamarát fajka, tak toto vyzerá, výborne. Tak. Neptun 145 000 3 kg, expert na protilietadlovú obranu. Máme tu ešte Heinricha, 29 sekúnd máme smoke. Rátame s tým, že sa bude točiť dopredu. My už budeme svietiť, keď budeme strieľať. Máme ešte 3 healy. Ja už by som tam tie healy... dobre Bismarck. Dobre ho tam upratal. Jak sa hovorí, upratal ho ako hovno potrubím. Výborne. Výborne. Nixo, náš bývalý člen, ktorý odišiel do Potatonevy. Pretože, ako... Nixo je také potáto. Takže konečne... Konečne si našiel ten správny klan, tak. No, čo tu máme ďalej? Alsace, dole Atago. Zasa ten Oscar ide kempy dozadu. Kam ideš, kámo, s tou loďou? Co deláš? Máš tam Georgiu, Buffalo, Alsace a vy potrebujete ísť na nich a vy furt všetci odchádzate dopreč. Kokfo. More. Normálne stany. Vy by ste mali ísť do obchodu so stanmi, stanami. Ne, takto, povedzme to inak. Dojdete do obchodu s kempingovým vybavením, dobre? A normálne si pýtajte zľavu. Vy ste taký kemperi, ty vole, že... No to je strašné. Ono, väčšie na to, najhoršie na tejto situácii, že ja strašne milujem, keď niekto hrá brutálne akčné tie lode. A potom, keď sa pozráš na takýto replay, tak vlastne zistíš, že aj napriek tomu teda, že boli pri postrati a za ušami pri tej hre, jak to hrali, tak aj napriek tomu spravia tak dobrý výsledok, že si povie, že vlastne počkaj, niekedy sa vyplatí čakať, niekedy sa oplatí fakt počkať na tých enemákov, že oni sú tak blbí, že si doslova vplávajú pod tie delá. Niekedy áno, je to pravda, že niekedy áno. Toto bude ten prípad, kedy tie enemáci akože dojdú dobrovoľne na smrť, ale niekedy proste fakt akože ja keď vidím, jak sa mi fullové bitevky mihajú na kraji mapy, kde krížniky tí kokos akože nerobia nič, dokonca ako, neviem prečo Oskar stále nemáš healu, popravde. Strašne ma zaujímalo, prečo si doteraz nestlačil ten heal, keď máš 3 healy aktívne. Prečo už dávno nesi dohealovaný a dávno nemáš ďalší HP pool dohealovateľný. Na čo to hráš len s 30 000? Ja, sice ako áno, hráš to cez smoke, je to pravda. No ale keby akože ten Benson sa tam práve neobetovával za vás, ty vole, a nestrelal chudák, tak... Vidíte tam hovno a ešte k tomu pomaly nevedno. Benson dead. My už máme spojenca, ako Alsa zatočila broce, takže... Jednak máme aspoň prvý level zvýšeného damage'u. Mohli by byť až 3, ale máme len jeden. Tam je Buffalo, tam je Alsaska. Ja osobne by som radšej šupoval to Buffalo. Kým sa dá. Jedine, že sa spoliehaš na Nixa, že ho trafí. Akože prvé by som odpaloval niečo, čo má radar, ale dobre. Nemôžeš potom aspoň stealth storpiť alebo niečo. No. Alsaska je síce vytočená smerom na čumák, ale však ono ju to za chvíľu bude boleť. No jasné. Tam už to bolí pekne. Dobre, veľká ráž je doma, 182 000. Stále sa bavíme o tom, že sme tier 9 Neptún, dobre. Toto není desiatková loď a ešte k tomu je to Neptún. No, krásne vytočený brocedík od Alsasky, gratulujeme krásne. Toto bolo veľmi pekné, díky moc. Zadarované HPčka, Georgia nám tam cúva, my stále nemáme stlačený heal. 4 medaily či 5 medaily doma. Skoro 200 000 damage, zase nestrieľame. Dobre. Teraz už pálime, fajn. Tak, 200 litrov doma, neskutočné. No, tuto ide Buffalo okolo. Jede pešek okolo. No. Nik sa už dropuje lietadlovka. OK. Tam Buffalo dostalo pekný výkrm práve. Do toho aj od nás dostáva niečo. Ponad skaliku. Deti, vidíte tú skalu? Nič, nebudem pokračovať ďalej. Ty, čo to poznáte, samozrejme, viete, ako to pokračuje. Nebudeme nadávať v nedeľnom videu. Áno, áno, áno. Buffalo cúva. My to skúšame na holváta. OK, ja si myslím, že už nebude treba, tak nejak. To bolo vidno. OK, 15 km vzdialená Georgia, my stále nejdeme bližšie. Stále to hráme na max range. Oskare, zatoč doľava, lebo ťa nakopiem do predele. More. Máš 3 healy, ty vole. Georgiu a nikto ťa nemá čo spotovať. Poď mu to tam vysvetliť na close. Poďme. Tak.
bok po boku. No, šup, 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 šup. Tak, doľava, vlevo hleď, vlevo toč. Keď znižíš vzdialenosť medzi tebou a enemáckou loďou, tak tým pádom rýchlejšie tam budú dopadovať tvoje granáty a budú mať vyššiu presnosť, preto sa chodí bližšie, pokiaľ je možnosť. Ale ty ne. Takže z bezpečnej vzdialenosti nespotnutý za skalou. Ako aj tak sa dá, no. Viete, čo si ja myslím o tomto hernom štýle, ale u Oscara to zjavne prináša neuveriteľnú proste potechu a radosť. Počkaj, ak mi doješ kamo na stream povedať, že zase mám nezhrá tier 3. Ja ti dám taký 3-3. Za toto. No chod sa bičím do tej skaly, normálne ťa nakopiem do prdele. Ja môžem, inak aby ste vedeli, prečo Oscarovi nadávam, Oscar je môj, dobre? Oscar je odo mňa z Blacku, takže... Ako náhle mi pošiel niekto z Blacku video, ne, replay a video, tak tu si môžem dovoliť komentovať spôsobom, ktorý by som si voči iným ľuďom nedovolil. No dobre, 239 kraken doma, medaile už idú do druhého riadku, lebo už je tam toľko stúžek a medaily, že už sa to nemestí. Oscar hral tak akčne, že skoro zobral za sebou aj tú skalu. To je tá skala, okolo ktorej sa... akože okolo ktorej sme štartovali, dobre. A tak on nám ide. A my zase netočíme counter na Atago, zase sa držíme rovno. Proste na 15 km strieľame na Atago. Tie padáčiky, ktoré tam budú letieť 4 dní. Atago sa nám tam vytočilo niekam dopreč, fajn. Oskarku zlatičko, prečo nejdeš doprava a nejdeš akože priamo čelne na to Atago? Japonské krížniky voči britským nemajú veľmi šancu. Akože čelne, ty mu vydrbeš, teda pardon, zničíš mu dela a... To je akože pokiaľ sa mu neotočíš broadside, tak to Atago voči tebe nemá žiadnu šancu. To je to isté ako keď hráva... Dobre, nech sa dorazil teda Lexingtona. Presne keď vidíte súboj Minotaur vs. Zao. Hej. Zao má silnejšie dela, to je pravda, ale Minotaur má oveľa rýchlejšiu strelbu, vie tomu Zao vyradiť dela. Takže Minotaur proste, pokiaľ to hrajú fakt čelo na čelo, tak tým pádom Minotaur má výhodu, pokiaľ Minotaur neotočí sa broadside, lebo debilné torpeda ide púšťať, tak tým pádom akože Zao je no chance voči nemu. To isté je v tomto prípade, je to ešte plus 1 tier dokonca rozdiel, takže dokonca stále máme tie 3 healy nepoužité. No hurá, Atago, a ktorý ide broadside. No on sa ti ešte broadside otočí. Dobre. Tak hurá, tak konečne sa dostajeme na close fight. Konečne si užijeme tú pravú silu Neptuna. Ne, že by doteraz Oscar nahral málo. 242 000 s Neptunom si myslím, že už teraz je akože viac ako luxusný výsledok. A teraz toč doprava. Zas netočíš doprava. Kam sa točíš na všetky veže? No dobre. Ešte, že to Atago preplo torpeda na miesto strelby. Mama moja. No dobre. Tak, aby sme si pripomenuli to, čo sme práve videli. Ja takto. Najprv to poviem takto. 272 000, 6 kg s Neptunom je neuveriteľný klobúk dole. Oscar, akože za toto ti gratulujem, veľký klobúčik. Je fakt neskutočne príjemné vidieť, ako nehráš s bitevkou na kraji mapy celú hru. A je fajn teda, že si s tým Neptunom bolo tie dva štvorce vpredu. Veľmi sa z toho teším. Osobne 3700 Base Expo vďaka lietadla ma všetkému, ja si myslím, že toto je úplne ultra výkon. Akože vy ste sa s tým niekto fakt našli, ty vole. Vy ste také dve strašné kempity. Kokos, ale toto vám tak dobre vyšlo, že tu fakt musím povedať klobúk dole. Sú situácie, kde ja osobne normálne mi trhá mi doslova rukou na klavesnici, že okamžite stlač to večko a hod niekam dopredu. Nestrelaj mi to tu na max range, lebo ťa zabijem. Ale v tomto prípade musím povedať, že aj napriek tomu, že teda osobne si myslím, že teda ako normálne stan so zľavou, kemping, vybavenie, se slevo vás poprosím, tak ako účel svetí v tomto prípade fakt prostriedky, ja si myslím, že takýto Neptun je absolútny luxus, luxus, 3719 Base Expo, absolútne není o čom. A to je ešte stále medzi sedmičkami až deviatkami, to znamená, tie Base Expo sú reálne znížené, to znamená, že top tier, takže reálne tá hra v rámci 9, keby si toto zahral, by si mal koľko, niekde 4-4,5 tisíca Base Expo a podobne, keby to bolo full 9-kový. Matchmaking, nie sedmičky, alebo ako sa to ráta, tam je to všem plus 30%, alebo koľko je tam nahodeného. Samozrejme, keby si to robil v 11, tak je to tam ešte viacej. No, ale výsledkovo fantastické, fantastičné, neskutočné musím povedať. Toto vidieť od Neptuna je neuveriteľná vec. A ako...
ako, asi už nemám k tomu, čo vám povedať. Aj som mu vynadal, že je to kemper. Aj to počul asi tak celé 20 minút, počúva, jak strašne kempí. Nikso tiež, ten už u nás není. Možno aj Oscara pošleme na hostovanie do iného klanu. Myslím, že po tejto, možno. Ale, každopádne výsledkovo, úplne, že famózne. A viem, že veľa ľudí ma možno dojebe teraz v komentároch, že strašne som Oscara rostil celú hru. A že však ten výsledok je neskutočný. Je pravda. Hovorím, opakujem, o výsledku sa nehádam. O výsledku by som sa v živote nehádal. Jako toto, keby som dal s Neptunom more, tak už to dávam na YouTube. A keďže som to nedal, ale niekto iný, tak to na YouTube pôjde aj tak. Dobre. Oskarku, ďakujem moc za poslanie replayu. Dúfam, že si užil aj môj komentár. Tak ako ja si užívam tvoje hraj tier 3, Nassau a Mika si mi dáva Dalo, ty mi dávaš Nassau a Koenig Albert a podobné blbosti, takže nech sa ti páči môj krásny komentár k tebe. Gratulka k výhre, vám ďakujem pekne za pozeranie a želám príjemný zbytok nedela. Papiky.